Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Púšne hríby. To sú jedovaté muchotrávky. Taká pekná hryb a jedovatý? Neferím. Pozri sa ty, ako ho ja siem. No toto... Ja som muchootrávený zemepán. Ja som jedovatý zemepán. Pí hríby, jedz elixíry. Ach, vlastne naopak. Ciele? Nazbieraj 9 hríbov. Zbieraš hríby. Ty si pretriekol a tvoje zvieratko sa dokáže dostať aj cez túto riečku. Takže zbieraš hríby, ktorých konzumácia neprospieva tvojmu zdraviu. A tak sa neponáhľaj s ich zberom a čakaj, pokiaľ ti zvieratko neprinesie elixír. Zvieratko dokáže rozlišovať medzi elixírom a hríbom pomocou nájdi najbližšieho podľa typu. Môže hľadať najbližšieho podľa typu nejakú jednotku hry. Môže to byť vojak, lukostrelec a môže hľadať podľa typu aj predmety. V tejto lekcii, v tomto leveli bude hľadať najbližší hríb. A potom ten hríb pomocou metódy fetch prinesie. Na riadku 4 je definovaná funkcia, ktorá má úlohu ovládača udalosti. Jej názov je pri zrodení. Zrodenie je, to je okamih, kedy sa zvieratko objaví na scéne. V prvom frame našej hry. No a táto funkcia sa teda zavolá a v tej funkcii bude zvieratko opakovane hľadať najbližší predmet podľa typu. Bude hľadať typ elixír a ak ho naozaj nájde, ak tá metóda nájde najbližšieho podľa typu, nevráti null, čo znamená, že ten predmet neexistuje. Takže ak ho nájde, tak ho prinesie hrdinovi. Tu registrujeme pomocou metódy on ovládač udalosti on spawn pre udalosť zrodenia. Toto bude cyklus pre nášho hrdinu, ktorý sa bude vykonávať opakovane. Hrdina nájde najbližší predmet, ak ten predmet naozaj nájde, ak táto metóda nevráti null a jeho zdravie je väčšie ako tretina jeho maximálneho zdravia, tak vtedy ten predmet zoberie. Takže nejaký predmet, pozícia X, nejaký predmet, pozícia Y. Malo by to byť hotovo. Takže hrdina zbiera hríby, jeho zdravie pokleslo pod tretinu, vtedy sa zastaví a čaká, pokiaľ mu jeho zvieratko neprinesie liek. Mňam, mňam.